Ak používame viac podmienok, respektíve ak používame podmienky, ktoré sú spojené spojkami AND a OR, tak v takom prípade hovoríme o zložených výrazoch, že sú zložené z viacerých jednoduchých. Využívanie samozrejme nie je obmedzené na IF, to už ste videli aj na začiatku, pri tých klasických jednoduchých podmienkách, že sme ich výsledok mohli priradiť do premenej. Presne to platí aj tu. Takže poďme skúsiť zistiť, čo sa uloží do premenej C. Poďme skúsiť vyhodnotiť tento výraz. A je väčšie ako B. Je to pravda alebo nepravda? Je to pravda, lebo 10 je väčšie ako 5. Or B je menšie ako 0. Je to pravda alebo nie? False. Dobre, vyhodnotili sme si čiastkové podmienky. Teraz musíme vyhodnotiť true or false. Čo je výsledkom? True. Dobre, zistíme, či to naozaj je tak. Áno. Super. Hero. Takže tuto máme vyhodnotené postupne, ako to vyhodnocuje systém. Druhá možnosť je, že budeme používať podmienku AND. Je to vlastne úloha, ktorú sme riešili pred chvíľkou. Akurát, že nestačí, aby bola splnená jedna podmienka, ale musia byť obi dve. Čiže chceme zistiť, či číslo je súčasne väčšie ako 0 aj deliteľné dvomi. Prvá podmienka je N je väčšie ako 0, druhá N% 2 je 0, čiže deliteľnosť. Hodnota, pre ktorú to budeme testovať, je 15. Takže 15 je väčšie ako 0? Áno, zapíšeme true. 15% 2 je 1, takže to nie je 0, zapíšeme false. Keď máme medzi nimi AND, znamená to, že obidve musia mať hodnotu true, aby výsledkom bolo true, čo nie je táto situácia, čiže máme pravdu a nepravdu, takže výsledkom je nepravda. Okrem používania vyhodnocovania podmienky, či je pravdivá, niekedy je logicky ľudskou rečou hodné tú podmienku definovať aj tak, že ak nie je pravdivá. Že v tomto prípade, ak nie je deliteľ nulový, tak niečo urob. Vieme to zistiť, alebo vieme to naformulovať takým spôsobom, že zistíme najprv, či máme nulového deliteľa, čiže robíme A delené B. Nulový deliteľ je vlastne informácia, či B je rovné ako 0. Ak áno, tak do nulového deliteľa povie true, vo vašom prípade false. A teraz sa opýtame, ak nemáme nulového deliteľa, čiže ak not nulový deliteľ, ak tu v tom nulovom deliteľovi je uložená hodnota false, tak not false, ak nie je pravda, nám spôsobí, že výsledkom bude opak, čiže pravda a pôjdeme do tejto vetvy. Čiže ten výraz not neguje hodnotu, ktorú máme uloženú v tejto premenej a tým pádom výsledkom je znegovaný nulový deliteľ. Čiže ak v nulovom deliteľi je false, tak not false je true. Zasa tým notom sa snažíme blížiť k ľudskej reči. Samozrejme, všetko by sme mohli riešiť aj iným spôsobom, ale snažíme sa dostať čo najbližšie k ľudskej reči.